Ako môže vyzerať krajina, v ktorej človek prírodu nielen využíva, ale s ňou pracuje? A aj na túto otázku hľadá odpovede medzinárodný projekt, ktorý si predstavíme v nasledujúcich minútach. Hosťom ranných správ je Tomáš Sabo z Ústavu ekológie lesa Slovenskej akadémie vied. Vítajte u nás. Ďakujem pekne za pozvanie, aj za slovo. Váš projekt sa volá Coelvolvers. Čo si vlastne máme pod tým predstaviť? Áno, je to taký trochu zložitejší názov. Ide v prvom rade o medzinárodný projekt, do ktorého je zapojených 7 krajín a v podstate 7 riešených území. Konkrétne my v rámci vedecko-výskumného pracoviska Slovaglob máme územie Beskydy. To je cezhraničný slovensko-český región, oblasť Makov, Veľké Karlovice. A zaoberáme sa tam primárne hľadaním prírode blízkych riešení. Teda také riešenia, ktoré sú v koexistencii človeka a prírody. Ak hovoríte o tom, že človek a príroda by mali spolu nažívať, čo si máme pod tým konkrétne predstaviť v 21. storočí? Tak ide v prvom rade o to, že aj človek je súčasťou prírody a jednotlivé zdroje, ktoré tu máme, tak potrebujeme. Bez nich by sme jednoducho nevedeli existovať, hoci máme rôzne iné výdobytky techniky. A je to práve o tej koexistencii, o vytvorení toho vzťahu človeka s prírodou a vnímanie prírody ako niečo blízkeho, bez čoho by sme nevedeli existovať. Malo by sa možno nejakým spôsobom zmeniť aj naše uvažovanie o krajine? Určite áno. V Beskydoch to robíme tak, že zapájame miestnych ľudí, aktérov z rôznych oblastí, či už podnikateľov, samosprávy, teda starostov, lesníkov, ochrancov životného prostredia, teda ľudí, ktorí majú rôzne zameranie, rôzne záujmy. Usádzame ich za jeden stôl na workshopy a podobne. A presne tam interpretujeme akože z pozície tých vedcov, že ako by sa k tej krajine malo pristupovať. Zároveň ale oni majú najlepšie tie poznatky z dola, že čo tá krajina potrebuje. Takže je to o tom prepájaní. Vy v projekte hovoríte o prírode blízkych riešeniach. Ako si ich máme predstaviť, ja neviem, pri povodniach, pri suchách alebo pri ochrane lesov? Uvediem napríklad na tom príklade lesov. Veľmi dôležité sú, čo riešime, vodozádržné opatrenia a zachovanie vody v krajine. A takže spolupracujeme s miestnymi lesníkmi alebo lesnou správou. Vytvárajú sa napríklad remísky alebo také zádržné jazierka, ktoré zabraňujú prudkému otekaniu vody v krajine. To zabraňuje aj pôdnej erózii, aby sa v podstate neodplavili dôležité živiny. No a vidíme to aj na tom dnešnom období. Extrémne obdobia sucha sú čoraz častejšie, menej zrážok, a potom prídu prudké prívalové dažde a na to treba tú krajinu jednoducho prispôsobiť. Ten váš projekt vlastne prepája aj vedcov, aj samosprávy, ale aj umelcov, aj miestne komunity. Prečo vlastne nestačí, aby riešenia navrhovali iba vedci? No, je to jednoducho preto, že my máme, povedzme, ten odborný pohľad, ale bez toho, aby sme zapojili tých miestnych do toho, tak nikdy by sme nevedeli, povedzme, že aké sú skutočné problémy v tej krajine, čomu čelia, čomu sa potrebujú venovať. Napríklad v tých Beskydoch je to jednoznačne príklad tej vody, kde je to dôležitý zdroj pre zásobovanie lesov a zároveň ale je veľmi využívaná aj v zime na zasnežovanie. To znamená, že sú tu také dve roviny a teraz treba hľadať, aby v podstate sa ušlo každému, lebo nemožno samozrejme úplne odstrihnúť, že všetko sa vyleje do lesa, neostane nič na tie lyžiarske strediská. Treba chápať samozrejme aj tú ekonomickú rovinu. V anotácii projektu ma zaujala myšlienka, že do rozhodovania chcete symbolicky zapojiť aj hlasy vody, lesov či zvierat. Ako si to máme predstaviť? Je to v takých troch rovinách. Tá prvá je biologická, to znamená, čo môžeme pozorovať voľným okom, napríklad les. A vidíme drevo, v akej kvalite, ako je starý, či je napadnutý lykožrutom. A potom taká druhá rovina je participačná, to znamená, že pozrieť sa na les z pohľadu lesníka, z pohľadu turistu, z pohľadu povedzme farmára, ako kto ten les využíva a potrebuje. A tá tretia je ako keby interpretačná, alebo vložiť sa do tej roviny, že ten les je ako keby súčasť nás a jednoducho vytvorí si s ním ten bližší vzťah. My to definujeme ako no human, to znamená, je to ako keby určitý prvok živý. Veľkou témou ostatných rokov je klimatická zmena. Sami to vidíme na extrémoch počasia aj na aktuálnych vysokých teplotách. Hovorí sa, že klimatickú zmenu vlastne sám človek nevie ovplyvniť, ale predsa len čo dokáže urobiť? Ako dokáže prispieť jednotlivec? Tak každý vie aspoň nejakou drobnosťou. Začína to už takým tým bežným triedením toho odpadu, lebo ono je to celé jeden veľký v podstate kolobeh.
ale v prvom rade treba, aby každý s tým rátal, že je to niečo, čo v priebehu najbližších rokov až desiatkých rokov tu bude. Takže je to veľmi aj o tých adaptačných, mitigačných opatreniach, aby ľudia, ako dnes to vidíme na príklade tých horúčov, sa tomu prispôsobili a možno zmenili trochu svoje návyky. A zavádzajú sa aj v rámci samospráv, ktorým mnohým pomáhame, zavádzajú sa rôzne zelené opatrenia a zelené steny, zelené strechy, aby sa znižovali najmä tie veľké teplotné rozdiely. To asi najviac vidíme. V mestách sú to často teplotné ostrovy. A treba zachovávať vysoké stromy, ktoré dokážu najviac pohltiť toho slnečného žiarenia. Je to akože desiatky a desiatky rôznych opatrení, ktoré sa dajú prijímať. No a ľudia vedia, ako každý jednotlivec vie prispieť napríklad tým, že často je to nejaký participačný proces, hlasuje sa na niečo a vie prispieť k tomu, aby sa to presadilo. Projekt sprevádzajú aj verejné diskusie, dokonca aj interaktívne výstavy. S akým vlastne pocitom možno chcete, aby ľudia odchádzali? No, my jednu takú výstavu chystáme vo Veľkých Karloviciach, bude to 15. augusta. Aj touto cestou by sme tam radi každého srdečne pozvali. Bude to pre malých aj veľkých. A budú tam aj zaujímavé aktivity pre deti a priame ukážky interpretácie tej prírody. To znamená hlas prírody v našom ponímaní. A budeme v podstate radi, keď si každý z toho zoberie nejaký ten svoj dojem a možno trošku iný pohľad na tú prírodu ako doteraz. Hovorí Tomáš Sabo z Ústavu ekológie lesa SAV. Ďakujem za rozhovor, nech sa darí, všetko dobré. Ďakujem pekne.